ťažko sa mi to hodnotí, ale ťažko sa mi hovorí. Na konci sme ich zlomili, sme vyhrávali. Však potom zase buď, neviem, možno to vyzerá tak, že rozhodcovia spravili nejaké tri zlé písknutia, otočilo sa to opäť na ich stranu. Mohlo to skončiť inak. Mohli sme to lepšie obrániť, ale myslím si, že až na ten začiatok, keď sme boli dole o 20 bodov, sme hlavne v druhom polčase podali kvalitný výkon, dobre sme bránili. Koncentrovanie sme hrali v útoku. Spali nám otvorené strely plus, dobre sme hrali na fauly, padali aj šesky. A škoda len toho, že sme to nedotiahli.